Wow, som tu nebola asi aj 7 rokov. To je krásny pocit. Ja mám taký pocit teraz, ako keby som bola mladšia. Asi o 10 rokov a možno aj o 20, aj o 25. No tak toto je kuchynka, kde sa diali krásne veci, na ktoré mám spomienky. Tu boli rodinné koncerty, rodinné stretnutia a neskôr som tu teda ja s mojou kapelou nacvičovala, čiže to sme mali tiež také hudobnícke stretnutia. Jej, tu sú ešte pohľadnice, čo som posílala z kurzov každý rok detkovi a babke. No, tu sú všetky pohľadnice. Srdečný pozdrav z Písku vám zasiela vaša milovaná Barborienu Lienuočka. Tak ma totiž to volal môj detko. A ja som si z toho robila trošku takú malú recesiu. Tam mám aj ilustráciu, že som sa aj nakreslila. No, úžasné. Jaj, no, a toto sú všelijaké plagáty. A vlastne my, keď sme tu začali nasvičovať s mojou kapelou, tak tu sme si vymenili sme jeden plagát, dovolili sme si strikov plagát vymeniť za náš. Boli sme ešte taký plný entuziasmu. No, ja som mala vtedy asi 22 rokov. Teraz mám už len 23, ale nie. Takže tuto sme vlastne nacvičovali. Toto bola taká, teda aj je taká obývačka. Predtým sme mali v pláne nacvičovať na poschodí, lebo tam je taká obrovská obývačka, ale nie sme si to rozmysleli po prvom raze, keď sme tam niesli cymbal po schodoch. Takže tu sme nakoniec. A tu sú čínske paličky. Toto bola moja obľúbená hračka, keď som bola malá. Teraz sa asi každý čuduje, že ako som sa s týmto mohla hrať. No ja vám to presne ukážem. Takto. Som sa tvárila, že sú to husle. A takto som si s nimi hrala. A vlastne okolo mňa hral dedo, strýko, všetci hrali. A ja som bola medzi nimi taká malička a tvárila som sa, že vlastne ja hram s nimi. Takže babka sa síce veľmi hnevala, lebo to boli nejaké vzácne čínske paličky, ale samozrejme, že mi to vždy dovolila. No a tuto je vlastne spáleň. To bola spáleň detka a babky. V tejto miestnosti spávali moji starí rodičia. Tuto je moja obľúbená fotka, ich dvoch. Sice nie je taká nejaká, že by boli nejak vyobliekaní, ale je to presne z takej party rodinnej. Také tie koncerty, ktoré som hovorila, že v tej kuchyni sa poriadali. Takže toto je presne taká fotka, kde vidno, ako sa krásne ľúbia. Som úplne taká unesená, som tu naozaj veľmi dlho nebola a nachádzam tu veľa vecí všelijakých. No napríklad tieto dve. Tak toto je obľúbený huslista môjho starého otca, David Ojstrach, ruský vynikajúci huslista. A toto je zborník 50 najznámejších romských piesní, ktorý vydal. A je veľmi, myslím si, že prínosný pre všetkých muzikantov, ktorí ho majú, ktorí o ňom vedia, lebo je to vlastne zborník, v ktorom sa nachádzajú melódie, rôzne variácie, je tam harmonia, sú tam texty týchto romských piesní. Veľa muzikantov, ktorých som stretla, ktorí ho majú, tak hovoria, že naozaj z toho veľmi radi čerpajú, lebo je to také iné. Aj tie harmonie, ktoré sú tam použité, sú také oveľa komplikovanejšie, ako sa používajú a dá sa z toho naozaj veľmi veľa naučiť. A ja som sa z toho naučila dosť veľa. Dedo bol vlastne môj najbližší človek, ktorý vo mňa veril už úplne od útleho detstva. On už keď som sa narodila, tak traduje sa taká historka, že mi skúšal, ako sa mi hodí sláčik do ruk. Máme také video jedno z oslavy, kde som mala rok aj 8 mesiacov a tam vlastne sa snažím hrať na husliach. Samozrejme, že to ešte nie je žiadne hranie na husle, ale bola som tedy taký jeho imitátor a snažila som sa napodobňovať všetko, čo on robí a on tedy hral takým spôsobom, že arpeggio sa to volá, čiže tak cez struny a to som sa snažila napodobňovať. No a bola to taká veľká senzácia pre všetkých, ktorí boli na tej oslave a potom sa to samozrejme z oslavy na oslavu stalo ako také číslo programu. ¶¶